Vianoce sú tu! A dnes ako Daniela Elfová a Veronika Santa Klausová si pripravíme kapusnicu a budeme sa snažiť, aby bola čo najviac v raw kvalite. Na našu kapusnicu budeme potrebovať paradajky, olivový olej, miso, pastu, červenú papriku, muškatový oriešok, vodu z kyslej kapusty, hríby. To je v podstate na ten základ. A ešte si tam dáme aj cibulku. Ešte tam dáme aj cibulku a čili papričku. Do Vitamixu si naháďeme 6 kusov takých malých alebo stredných sherry paradajok. Môžeme aj 7. Dobre. Pridáme cibulku. Ups. Potom asi tak štipku muškatového oriešku. Presne toľko to. A zhruba 2 polievkové lyžice červenej mletej sladkej papriky. Tej nešetríme, lebo chceme, aby to dostalo taký dobrý paprikový nádych. Jedna? Toto je základ, lebo v podstate toto tú kapusnicu celú tvorí, dochucuje a potom to bude výborné. Máme asi takú pol šálku sušených rybíkov, ktoré sme si dali namočiť do vody. A oni tak pekne v tej vode pustili šťavu aj chuť, čiže vlejeme ich aj s tou vodou do našej nádobky. Tak, cesnačík. Áno. Ešte olivový olej. Také 2 polievkové lyžice. Jedna. Druhá. Super. Misopastu. Myslím, že taká 1,5 až 2 polievkové lyžice. Teraz používame takúto tmavú. Ona je celkovo dosť slaná, treba ju predtým ochutnať, aby ste vedeli, koľko to treba potom dosoliť. Dobre, a teraz vlastne ten zázrak zvaný kapustová voda. Páči sa, môžeš sa to ochopiť. Tej tam pridáme tak asi pol šálky, ale tiež podľa chuti, ako má kto rád kyslé. A myslím, že teraz nám už úplne bude stačiť len jedna šálka vody. Áno. Aby sme mali vlastne ten polievkový základ. No tak pekne. Zatvoríme. A uvidíme. Pozrieme sa, ako to vyzerá, ako to má konzistenciu. Super. Chceme to také tekuté normálne, ako v podstate základ tej kapusnice, pretože tam budeme ešte dávať ďalšie ingrediencie, ktoré mixovať nebudeme. Áno. Aby sme tam mali nejakú tuhú vec v tej kapusnici. Čiže základ takisto. Kvasená kapusta, ktorá je inak veľký zázrak. Áno, obsahuje. Obrovské množstvo vitamínu C. A inak táto kapusnica je veľmi super aj po silvestrovských oslavách, pretože je to taký liek na opicu. Takže nie len na Vianoce. Tak a kyslú kapustu kupujte určite radšej na Miletičke alebo na trhu. V podstate na trhu, pretože tá kupovaná v sáčkoch je niekedy o polovicu horšia ako tá, ktorú si vieme aj spraviť doma. Jedine, čo na to potrebujeme, nejaký súdok. Ako ja mám dneska súdok. Asi nie tak. A nejakú pivnicu, lebo je to veľmi jednoduché inak si spraviť kyslú kapustu. Môžete to nájsť určite niekde na internete, že ako sa to robí. Pridali sme teda kyslú kapustu. Kto má rád takú sladšiu zložku, to sú sušené slivky. Tie tam môžeme pridať. A potom si tam dáme sušené hríby, ktoré sme si v lete vlastnoručne nazbierali a potom si ich vysušili. Aby sme tam mali takú nejakú trošku klobásku alebo udené mäsko, tak nahradíme to výborným udeným tofu. Tak. Kto ako uzná za vhodné a má rád, presne. Alebo dajte si tam klobasu. Teraz zoberieme tento náš čarovný nápoj a zalejeme našu super zmes. Keď sme veľmi hladní, samozrejme môžeme to začať papať už teraz, ale ono je lepšie, keď sa tie chute majú nejaký čas na to, aby sa prepojili. Čiže necháme našu kapusničku trošku oddychovať. My sme to chutnali a je to podstatne lepšie, keď to pár hodín postojí, lebo aj určite. Tá kapusta pustí, hríby pustia, slivky pustia, všetko pustí. Takže to necháme popustiť. Od kapusty všetko popustí. Dobre, tak si to teda dáme do tej chladničky. Tak, máme kapusnicu oddychnutú, odležanú v chladničke 24 hodín. Potom sme si ju vybrali na také 3 hodinky, aby bola v izbovej teplote, aby nebola veľmi studená. A teraz si ju ideme už dať?
Ešte si ju trošku zjemníme a miesto smotany si vyrobíme svoju vlastnú smotanu, ktorú si vyrobíme z kešu orechov. Budeme na to potrebovať. Kešu oriešky, vodu a sol. Základ je, aby sme použili toľko vody, koľko kešu orieškov. To znamená, že takú istú mierku. To by malo mať tú správnu hustotu, aby nám z toho nevyniklo mlieko. Ale posolíme trošku. A už to necháme v rukách Vitamixu. Pozrieme sa na výsledok. Paráda! Má to takú konzistenciu ako smotana, čiže podarilo sa nám. Čiže má to byť také hustejšie. Ešte možno aj trošku menej vody. Už mi chýba nejaká koleda. Vyzerá to krásne. Trošku tam necepkaj ten tanieri. Dobre. A pridáme si našu smotánku. Takto? Či nádhera, presne tak. Ešte ti trošku doprajem. Výborne. A ja. Výborne. Prosím si aj lyžičku? Áno. Nech sa páči. Ja si zberám túto. Dobrú chuť? Super. Výborná. Šťastná a veselé vám praje vitarian.sk.